všetko sa tu nejak rozpadá. Pred kamerou mám aktuálneho víťaza kategórie do 100 kg na amatérskej olympii Romana Verečana. Roman, ahoj. Pozdravím všetkých. No, videl som, že taký si bol nesvoj z začiatku na pódiu, potom sa to zlepšovalo a na absolútku si mal, myslím, že zatiaľ najlepšiu formu. Ďakujem, tak ako ja keď som videl super v mojej kategórii, tak som pochyboval, že sa vôbec do finále dostanem. Zdali sa mi strašne dobrí a v podstate bola to moja prvá súťaž niekde ďalej za hranicami, ak nie na tam Diamond Cup pred dvoma týždňami v Českej republike, tak toto je v podstate prvá súťaž, kde som musel cestovať niekde ďalej. Mm-hmm. Ale aj kvôli tomu som si nebol istý formou, čo to spraví, tak cítil som sa tak zvláštne, cítil som sa potiahnutý, ale tak myslím si, že nakoniec to bolo do pohode a som nadmieru spokojný, lebo superi sa mi zdali strašne silný. Dali sa mi silnejší ako Prahe, teda určite, Prahe postrave. Určite boli výrazne lepší. Keď si nastúpil na pódium, bolo vidno, že ťa natreli s olejom. Ten olej siakol do pokožky, to znamená, trošku ti zakryl kresbu, ale potom, ak ťa otreli, už to bolo lepšie. A čím dlhšie si stál potom na pódium, tak sa to zlepšovalo. Všetci tí ľudia, tí rozhodcovia, oficiáli za mnou chodili, hovorili, že máme veľkú hviezdu na Slovensku, mysleli tým teba. Každý ti držal palce, to znamená, že každý sa ma potom pýtal na záver, potom, keď nám gratulovali k tvojmu výsledku, čo s tebou bude ďalej? Čo plánuješ ty ďalej? Chceš súťažiť na amatérskej scéne ešte? Alebo požiadaš o prokartu z toho dôvodu, že máš právo požiadať o prokartu podľa pravidel AVB? Tak ja uvidím, aké budú moje možnosti, pretože samozrejme, že to je môj sen súťažiť pro. Myslím, že ako sen skoro každého kulturistu, ale v tejto chvíli nedokážem povedať, či mi to bude umožnené. Ak dostanem možnosť, tak určite by som chcel vyskúšať, a ak nie, tak neviem. Bude sa snažiť ďalej. Budem sa snažiť, ale tak určite je to môjim cieľom. V každom prípade gratulujem, veľmi dobrý výsledok. Na forme stále je čo zlepšovať, takže ja som kritický ku každému. Ale páčil sa mi na pódium. Ďakujem veľmi pekne, som rád aj ja, lebo bola to fakt ťažká súťaž. Nebola to sranda, no, súťažiť proti takým borcom. Zadok! Super champion in bodybuilding is Italy, Andrea Presti. The Italian competitor, Andrea Presti, the winner of the super heavyweight category is as well the new Olympia Amateur Spain 2017. Congratulations, Italy. Now, this is the medal from the hands of the General Secretary, Mr. William Tierney, and the trophy from the hands of the Spanish President. Mr. Ramos will invite the president of the Italian Federation to join the picture. Andrea Presti, the overall winner. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk